PR na druhu alebo rozkrájaná pizza. Hejného matematika je pre mnohých 13 komnatov, ale nemusí byť. Poďte sa pozrieť na osmakov, ktorí si sami odvodia obvod aj obsah kruhu zo skoroobdĺžnika. Čo vieme s týmto kruhom robiť? Čo už viete zistiť? Viete zistiť jeho priemer? Polomer. Ako vypočítate obvod toho kruhu? Priemer krát 3,14. Pamätáte si, ako sme dostali tú hodnotu 3,14? Obvod sme si vydelili priemerom. Čo sme používali, keď ste chceli vypočítať obvod z akéhokoľvek útvaru? Používal som špagát. Špagát. A bola tam tá presnosť na 100%? Nie. V akom bolo pomenované to číslo? Rudolfovo číslo. Je to pi. Čo je dôležité? Aby dieťa opakovalo, čo mu povie učiteľ, alebo aby samostatne myslelo? Je dôležitejšie získanie dobrej známky, alebo aby malo radosť poznávania? Odpovede sú nám všetkým jasné, len ako to zabezpečiť. No a pán profesor Hejny nám ponúka návod, ako postupovať k tomu, aby dieťa sa naučilo argumentovať, aby sa naučilo aj kriticky myslieť. Vašou úlohou bude z jedného útvaru musíte celé malé časti využiť a poskladať obdĺžnik. Nevydaril sa presný obdĺžnik, pretože kraje sú trošku zahnuté. A vy ste aký útvar poskladali? Oblúkový obložník. No, niečo také. Čo musím urobiť, aby toto nebolo oblé? Čo by vám pomohlo, aby ste nemali tú hranú obru, ale aby bola rovná? Odstrihuj tie zaoblené časti. Zaoblené časti nesmieš odstrihnúť. Musíš nechať všetko tak, ako je. Rozstriháme to na menšie časti. Na menšie časti. Aj na hodine ste mohli vidieť, že na základe určitých pomôcok žiaci prichádzali a mali radosť z toho spoznávania. Dokonca niektoré dvojice sa aj medzi sebou si ostro argumentovali o spôsobe a správnosti riešenia. Aj keď to rozstrihneme úplne, tak stále je tam ďalší bod. Takže nenájdeme, aj keby sme to rozstrihnili na milión častí. No, Kuba, nájdeš. No, keď to rozhrajeme na dostatočne malej časti, tak nájdeme nejakú časť. Nájdeme. To máš to isté ako so Zemou, je okrúhla, ale na vodováhe ti ukazuje, že to je rovná plocha. Keď to rozdelím na dostatočný počet častí, tak z toho utvorím nejaký buď obdĺžnik alebo rovnobežník, že? Počas hodiny sme pracovali aj s chybami. Chybami sa človek učí. Keď dieťa pochopí, v čom urobí chybu, nebude ju už viac opakovať. Spozná, že omyl nie je žiadna hanba. Chyba je na našej hodine vítaná. Vedeli by ste mi vypočítať jeho obvod? Áno. Obvod bude väčší ako obvod kruhu. A Aďo, ty si povedal, že bude taký istý ako Obvod kruh. bude taký istý, ako je obvod kruhu. Tak nám to ukáž. No, keď máme kruh a rozdelíme ho na tých veľa častí a my to potom tak poskladáme, že takto. Ale obvod bude stále tak istý. No, bude, ale Chmela hovorí, že nebude. Bude, lebo máme ten... Nie, lebo ešte to máš tieto dve strany. Obvod bude väčší o priemer. Toto tu je vlastne celý tento obvod, lenže my tu máme ešte tieto dve strany a tieto dve strany dokopy je vlastne tento priemer. A práve toto ich učí do života ďalej myslieť, posúva ich to a tieto vedomosti využívajú nielen na matematike, ale aj na iných predmetoch. Ak poznáš nie obvod, ale polomer 5 cm. O krát R deleno 2. Skúste teraz zjednodušiť ten vzorec. Tak zjednodušíme to tak, že to bližšie vypočítame, či 5 x 2 je 10 a 10 x 3,14 je 31,4. V bežnej matematike je učiteľ ten, ktorý podáva pravdu, dáva žiakom inštrukcie, dáva im pokyny, ako majú robiť. Ale pri Hejného metóde základom je to, aby žiaci objavovali niečo, čo zistia. Vzorec sa nenaučia, pretože im to povie učiteľ, ale preto, lebo oni ho sami objavia. A tak to bolo aj na dnešnej hodine matematiky, kde sme prišli k tomu, ako sa vypočíta obsah kruhu. Vychádzali z vedomostí, ktoré už poznali, ako bol obvod kruhu, a postupnými úvahami, diskusiou, argumentáciou prišli k záveru, že obsah kruhu sa vypočíta ako πr na druhu. To nám prečíta. Daniel, čítaj. Ariana prišla s tým, že kruh sa dá vždy preskladať na skoroobdĺžnik. Čím užšie budú trojuholníčky, na ktoré kruh režeme, tým viac sa bude skoroobdĺžnik blížiť obdĺžniku.
Zistite obsah tohto obdĺžnika. Úlohu riešte pre kruh s polomerom po A 5 cm, po B 10 cm, po C priemer. Čím na menšie časti rozdelím, tým sa to bude viacej podobať. Super. Vypočítať obsah kruhu alebo kosodĺžnika, ktorého polomer bude 10 cm. Jakub, koľko ti to vyšlo? Krát 2 sa rovná 314 314 čoho? cm štvorcových. A čo z toho bude, keby sme nemali, že R10 alebo 5, ale R by bolo iba R-kom? To by bol proste normálny vzorec, čo sme už robili na začiatku, nie? Tak ho skúste urobiť. Kde by ste používali iba R a nie 5 a 10 cm. Keď nebudeme poznať ani 5, ani 10, ale R, iba R. Má to správne? Vieme to nejako zjednodušiť? Toto vie zjednodušiť. Poď to upraviť inou farbou. To vieme nejakým spôsobom zjednodušiť. Toto vieme obidve preškrtnúť, deleno 2 a krát 2. To vynulujeme, takže takto to bude vlastne jednoduché. Prečo to vynulovala? Lebo? Krok navyše. Hej, presne tak, to je krok navyše. No dobre, čomu sme dospeli? R na druhu krát 3,14 je vzorec na výpočet obsahu kruhu. Dobre, prosím, všetci zaznačíme obsah kruhu, hej? Takže v záhrade sa pasú dve kozy. Vašou úlohou je zistiť, ktorá koza spasie viacej trávy. Či je to Esmeralda, ktorá je uviazaná k plotu, alebo je to Líza, ktorá je uviazaná ku kolíku. Esmeralda spase viac trávy ako Líza. Na začiatku si deti stanovili hypotézu, že koza, ktorá spasie celý kruh, bude toho mať viacej ako tá, ktorá spasie iba polkruh, a argumentáciami, uvažovaním, výpočtom nakoniec prišli k opačnému záveru. Skúsme túto Esmeraldu pripevniť sem, do rohu záhrady. A Lízu presuňme k plotu. Nič sa nám nezmení, pretože obidva sa odobere polovica. Presne tak. Obidve sa vlastne priestory videli. Obidve priestory vydelíme 2, vyjde nám to isté až na to, že iný výsledok a odpoveď bude tá istá. Každému je jasné, ako vypočítame obsah kruhu? Dobre, ideme si zhodnotiť hodinu. Čo sa vám páčilo na tejto hodine? Mne sa páčilo, že sme spolu mohli komunikovať a diskutovať o rôznych témach. Tak mne sa páčilo, že som s kamarátkou riešila a prišli sme na riešenie. A ľahko či ťažko sa prišlo k tomu vzorcu, ako vypočítame obsah kruhu? V triede je spektrum rôznych názorov, rôznych nápadov. Sú tam deti, ktoré sa presadzujú, tie, ktoré veľa rozprávajú, niekedy sa aj navzájom medzi sebou pohádajú, ale sú aj deti, ktoré sa nedokážu presadiť, pracujú pomalým svojím tempom, ale sú prítomné v tej komunikácii a tá im práve pomáha k tomu, aby dokázali porozumieť myslenie svojich spolužiakov a hľadať ďalšie a ďalšie riešenia.